Je to veľmi silný príbeh o láske a priateľstve dvoch 8-ročných chlapcov. Zároveň sa dostávajú k akémusi dejinnému príbehu miesta, v ktorom žijú. Malo mesto, ktoré je takoby vpísané do mojej DNA a preto som bral až ako za takú svoju osobnú povinnosť v rámci spoznávania vlastných koreňov akoby zachytiť obraz mesta, ktoré už dnes neexistuje. Preto sa to mesto aj nevolá Lošonc, ale Lošonc. Ja som teda túto knihu koncipoval ako taký milostný dopis môjmu detstvu, nakoľko hlavná postava príbehu, Leviatan, je v podstate takým môjim 8-ročným alter egom, slušný chlapec z dobrej rodiny, ktorý vždy robil to, čo mu povedia. A na druhej strane Kápia, jeho najlepší priateľ na svete, taký malý diabol, sociopat až psychopat z veľmi akože takej rozvrátenej rodiny. Tieto dve deti sa tak vzájomne priateľsky veľmi ich to k sebe akoby púta. Pretože zatiaľ čo Leviatan hľadá nejaký únik zo svojej komfortnej zóny, niečo také akože únik zo zlatej klietky, tak naopak Kápia hľadá v tom svojom chaotickom živote taký stabilný bod a navzájom to nachádzajú jeden v druhom. Mám pocit, že ľudia v tom druhom vždy hľadajú to, čo im chýba, alebo to, po čom túžia. Swan's Ballad. That is not a story, shouted Capia, and threw my exercise book on the ground. He then stubbed out the cigarette he had been slobbering between his lips on a nearby slug. Nature would absorb it, he said, and change its suffering into something better. Humos saw a violet's still life. I believed him. After all, he was my comrade. We were 8 and we were armed. Capia had a knife and I had a mudslinger. Capia knew 6 rude words and the titles of 2 adult films. I knew all the saints' days in the calendar, backwards and forwards. Capia killed at least 1 animal every day. I brushed my teeth every evening. Capia liked to spit. I liked to write. We were the best friends in Novohrad, and knew that if anything ever separated us, it would be the Third World War. We sealed our friendship in blood under an old walnut tree on the edge of the town park. The sun was coughing out the last remains of light. Our brotherhood was now official, and it was time for us to go home to our dill sauce. We hid in our secret tree, which we had always wanted to turn into an underground hideaway. But how can you turn a tree into an underground hideaway? Všetok tento tlak, kedy už Kápia ako malý v podstate musel dospieť a starať sa v podstate o svojho otca alkoholika, z neho v podstate urobil predčasného dospelého. A to v ňom samozrejme vyvoláva aj frustráciu, pretože to detstvo mu akoby preklzlo pomedzi prsty. Ale zároveň má akože v sebe obrovské množstvo lásky, ktorú chce niekomu nasmerovať. A nasmeruje ju práve tomu svojmu najlepšiemu priateľovi Leviatanovi. A oni tak dvaja plávajú tým životom, vzájomne sa ovplyvňujú. Capia took from his pocket the last cigarette he had stolen from his father. I didn't know how to smoke. Once I breathed smoke into my lungs and only came round again once I was in a field with dock leaves all around me.
Capia laughed like a lunatic and said only women inhale like that. He knew a lot about many things. He'd been through a lot after all. Why is my story not a story? Capia put the cigarette out on his tongue, looked out at the dying sun and spat. In every story there has to be a woman, otherwise it is not a story. Either it is about a woman or it is about fuck all. That's common knowledge. So try to remember it if you want to be a writer. Je to práve, že príbeh podľa mňa veľmi akoby taký pestrofarebný, krutý, zábavný, až ako keby magický. A Capia, napriek tomu, aký je to malý diabol, tak je mi asi moja najobľúbenejšia postava, akú som kedy napísal, pretože je to charakter, ktorý je veľmi živý, veľmi zaujímavý a v niečom je veľmi kontroverzný a bez ohľadu na to, ako tá knižka dopadla, tak viem si predstaviť, že raz by som sa k nemu vrátil a zaujímalo by ma, ako bude vyzerať napríklad Capia, keď bude mať 30 rokov. Táto kniha nielen, že ukončila nejaké detstvo teda týchto mojich postav, ale mám pocit, že ako keby aj moje, že v momente, keď som to dopísal, som mal pocit, že OK, uzavrel som istú kapitolu a môžem sa ako keby že pohnúť ďalej.